V tejto chvíli ste sa stali svedkami absolútne historického rekordu. Ste súčasťou Sleep Summer Cocktail slovenského rekordu. Ale aby to bola naozaj pravda, máme tu zástupcov agentúry Slovenské rekordy. Ja len spomeniem ešte raz, že súčasťou tohto neuveriteľného koktejlu sú nápoje Sleep, Monín, Karat, destilát, vodka a namiešali vám tento koktejl chlapci z firmy Black Eye, teda naši barmani, a podarilo sa namiešať presne koľko? Takže dnes na otvorení Seneckého leta sa podarilo namiešať najväčší miešaný nápoj v objeme 281 litrov. 281 litrov! Ja si myslím, že pred množstvom niekoľko tisícov divákov ocenenie získala spoločnosť Black Eye Company z Bratislavy. Poprosím, aby zástupca firmy Black Eye Company prevzal tento certifikát, ktorý potvrdzuje, že aj vy ste boli svedkami slovenského rekordu. A ja len trošku predbehnem a sľubujem, že budeme tento nápoj servírovať o chvíľočku po vystúpení neoriginál, ale fantastického tanečníka, ktorý nám pripomení veľkú slávu popolného kráľa Michaela Jacksona. Stavili sa tam už o chvíľočku o 5 minút. Slovenčania, ste najlepší teraz, lebo máte najväčší blík! Ruky hore! Všetkovi naozaj každý rok veľmi pekne vám ďakujem a za moju spoločnosť a za to, že to ochutnáte. Ďakujem pekne, ochutnáte drink a ochutnáte aj koktail, ktorý vám namieša Peter Hurajt hudobný. Hrajme ešte chvíľu, o chvíľu príde Michael Jackson.